Ide sa na to. Kámo, toto keď pustíš v hlave. Nie, pustím to hlavné. Teda, Pustím to hlavné, ale teraz si vypočujte, že čo sa odohráva v našej sieni. Dáme to na Markis. Ale otočí to opačne. Alebo zamkni ho, skús ho zamknúť, že sa nevypne. Tam ste stichli do rána. Nahráva sa, dobre. Zasni ho. Dobre, prosím vás, vy ste na to aj zápis? Vieš čo, choď preč. Prečo? Prečo? Ja som ťa volala, alebo čo stále riešiš? Riešim vás, alebo čo? Riešim vás? Ja sa vás normálne pýtam, že či ste nám dali zápis. Ale tak keby som ti dala zápis, tak ťa zavolám asi, nie? No dobré, ďakujem. Vypni to. Tak sa správajú študentom. Toto je dobré. Že ona ťa vyjebala, ona si sa s ňou nechce rozprávať. Tomu ver, toto keby dáme na Markisu, tak je pič. Pusí